My tu máme teraz chvíľku pretlak. Ja aj tú paralýzu, no idem vám to vysvetľuť, takže ešte raz. Predstavte si, hej? Unavení ste ako kokot, ide si láhnuť proste normálka a ste tak unavení, že nemôžete zaspať. Proste ležal, tak musím vám to ukázať presne, aby sme neboli za kokotov. Vydrž. Dobre. Takže asi 2 hodiny, neviem či to vidíte alebo nie. Spal som takto, ty kokot, prehodil som sa na chrbát. Vtedy, ak sme končili stream okolo 10 ľudia alebo tak predstavte si, ja som ešte 2 čosi, furt takto na telefóne sa ťukal. Počkajte, ja musím ukázať aj s tým telefónom, však to bolo, to je príbeh aj s telefónom, kde to kurva je, neviem, kde ho mám. No predstavte si, takže paralýza, spánková paralýza, tu som mal telefón na nabíjačke, kúkal som nejaký stream proste, blablabla a že idem spať, ok, už som bol unavený, otočil som sa. A najskôr takto zaspávam, štandardne nie. Asi po pol hodine hovorím si, že čo som kokote, koľko hodín, že furt nespím. Hodil som sa na chrbát, hodil som sa doľava, asi 15 krát som sa takto proste prehodil z jednej strany na druhú, lebo som nevedel, kde mám ležať, viete. No a predstavte si, ja nikdy nezaspávam na ľavú stranu, ja vždy proste na pravou. A prvýkrát sa mi stalo, že som zaspal na ľavú stranu. No zaspal. Takto som, ty kokos, že si vedel telefón, niekto na Twitteri lajkoval, alebo nejakú pičovinu, ty kokos. A predstavte si asi 2:40 alebo koľko som sa ešte kúkal na telefón a hovorím si, že to je v piči, že o 6 stávam. Že čo mám ako robiť, si predstavte, hej? A ešte furt ešte chvíľku som sa kúkal na telefón, že no nič, asi nezaspím. A vtedy som vlastne napísal na Twitter, že top 15 INC, že nemôžem spať alebo niečo také, hej? No a predstavte si, teraz príde to najlepšie, predstavte si, že už bolo asi 3 ja neviem, 3:14 alebo tak nejak bolo. A to bol posledný krát, že som sa pozeral na hodinky na telefón. A zaspal som, ok? A snívalo sa mi niečo ako proste rovnaká izba, rovnaké schodisko, akorát miesto, to by som vám chcel ukázať. Miesto tej, ja tu mám takú skriňu. A miesto z tej skrine bol v tom sne, bola proste polička s nejakou starou telkou jebnutou. A bola v tom sne pustená a strašne priebano zrnela. Pustím vám ten zvuk. Aby ste si to vedeli presne predstaviť. Sledujte to. Predstavte si, počas celého sna som počul tento zvuk. Počkajte. Počas celého sna som počul tento zvuk. Počúvajte to. Toto. Toto, jak telku, nádychy, výdychy. Toto som počul celý ten sen a už mi bolo v tom sne, mi bolo tak zle, že som sa proste zobudil s tým, že som sa zlákol, že čo to bolo za hnusnú nočnú moru. No a predstavte si, tak som sa zobudil a tak som sa pozrel na hodiny a že 4:45. Tak som spal asi nejak hodinu čosi, hej, 1,5 hodiny dajme tomu. A hovorím si, že ty kokos, tak som sa prebral, iba som bol takto na ruke. Chytil som pravou rukou telefon, ľavou som odjebal z nabíjačky, lebo už bol plný. A zasvietil som si, že 4:45 a hovorím, že OK, tak som napísal proste tak zo strany na Twitter, že 4:45 a smajlik. No, a potom som si uvedomil, že kokot, že však z toho sna skurveného, že ja počujem ten zvuk za mnou. A tuto normálne, keby ten zvuk, čo som vám púšťal pred chvíľkou, tu som ho mal takto asi centimeter za hlavou som ho počul a ja hneď zimoriavky na celom tele, do toho zvuku sa pustili nejaké hlasy jebnuté, zimoriavky, úplne strašná zima mi ostala, tak som sa proste takto prikryl a hovorím si, že čo si kokot, že chcem sa tam otočiť, že čo to vlastne je, ako mal som strach, že otočím sa, že čo tam bude, ale otočím sa, nie? A tak svietil som telefónom a zablokoval som telefón a že idem sa otočiť, lebo už bol nad ránom, už pomaly svítalo a normálne som sa nemohol otočiť. Normálne som ležal a nemohol som sa otočiť. Asi 20 minút som normálne rozmýšľal, že čo to kurva za mnou bzučí a normálne som chcel zakričať na Segru a nemohol som kričať. Lebo Segra v izbe spala vo vedľajšej. A normálne som chcel nahlas rozprávať a nemohol som rozprávať. Proste sa nedal rozprávať, rukami som iba mohol, zakryl som sa, ale doprava som sa otočiť nemohol. No a počas toho celého som počul proste toto. Počúvajte to, toto. Tento začiatok, toto. To som mal proste pol centimetra za sebou. Za hlavou mi to je takýto zvuk. A predstavte si ešte, že to je najlepšie?
Vieš, čo na tom dá lepšie? Že ja v izbe žiadnu telku nemám. Počul som šušťanie telky, non-stop, žiadna telka tu není. A viete, čo je ešte najväčšia halus, čo ma úplne odjebalo? Keď som ráno to písal Refuzovi do Košic a on, že nepočul si náhodou tento zvuk a poslal mi toto. Poslal mi toto. A ja hneď zimoravky po celom tele, že to je ako vieš. On, že však to je spánková paralýza. Tak proste... Takýto úlet som mal ľudia včera. Takýto úlet. Žiadne piko a nič podobné, kamo. Nefetujem, nefajčím, nepijem nič, ale ti hovorím, že toto bola halus. Neskutočné. Predvčerom? No tak predvčerom. A to mi ešte aj Kvezdon mi hovoril ten deň, že on mal nočnú moru ako kot tiež. Niečo o lese a nejaké pičovine. Dobre ľudia, pre tých, ktorí ide spať, majú sa peknú bronzu, že školu alebo prácu, pre tých, čo ostávajú